Čo robíš? Čo, liečba sexom už nezaberá, pani doktorka? Možno by aj zaberala, ale momentálne nie s vami. Vy na to ešte totiž nemáte urobenú skúšku, doktor Termen. Veď budem mať, ak nie o týždeň, tak o tri. Nechápem, aký je v tom rozdiel. Podstatný. Čo, nová testácia na sex? Už sa začínaš opakovať. Presne tak. A ja už sa opakovať nechcem. Čo takto posunúť náš vzťah na originálnejší level? Ale celý bal nie je originálny. A ja ťa poznám. Ty nevydržíš bez sexu 3 týždne. Lebo si vážna. Som. A je super, že to vďaka tebe viem. Teraz je čas použiť moje vášne na niečo, čo ma baví oveľa viac ako sex s tebou, Braňo. A to je? Chcem byť s tebou na sále a operovať. To je moja skutočná vášeň. Primárka vás čaká na sále. Idem. Wow, takže ty ma ideš na sálu podvádzať rovno s primárkou. Lepšie ako ty mňa s myšiekom v tejto ambulancii.